Čaute tankisti a tankistky. Po mesačnej prestávke sa znova vraciam na boisko. Počas prestávky som nezahájal. Navštívil som 2 vojenské múzea, aktívne som modeloval a pozbieral som kopy materiálu. A dnes vám ukážem aspoň ochutnávku toho, čo som si pripravil. A dôvod prestávky? Bol som na dovolenke v Karlových Varoch. Trocha si oddychnúť, ale úprimne, radar na tanky mám non-stop zapnutý. Počas cesty tam aj naspäť som navštívil 2 vojenské múzea a nazbieral hromadu záberov a inšpirácie. A poviem vám, najradšej by som tam aj ostal. Toľko tankov pokope sa len tak nevidí. A aby toho nebolo málo, začiatok školy ma tiež poriadne zdržal. Viem, že aj pre vás je to náročné a často divoké obdobie. A aby ste vedeli, že som nezahálal, tu je malá ochutnávka toho, čo som robil. Nové modely, projekty a misie. Liftoff, the final liftoff of Atlantis. A zostaňte až do konca, pretože vám ukážem špeciálnu kamufláž tanku, ktorú má len jeden jediný kus na svete. Toto je napríklad jeden z modelov, na ktorom momentálne makám. A keď ho dokončím, čaká vás celé video o ňom. Napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli vidieť najčastejšie. Gameplaye, modely alebo múzea. Plánujem videá každé 2 týždne, ale možno vás občas prekvapím aj pomimo plánu. A na Instagrame nájdete fotky a krátke ukážky ešte pred premiérou. A na záver je tu už očakávaná unikátna kamufláž. Konkrétne sa jedná o rúžovú kamufláž na ruskom tanku. Nastriekali ho ako protest proti sovietskej okupácii po vtrhnutí Rusov v 82. V druhej svetovej vojne symbolizoval hrdosť a odvahu. Dnes ho môžete vidieť vo Vojenskom technickom múzeu pri Lešanoch. Celé pozadie je fascinujúce, ale toto by bolo na samostatné video. Dnes len v skratke. A teraz je na vás, skúste si tipnúť, aký presne model tanku to je, napíšte svoj tip do komentára. Správne odpovede si necháme na ďalšie video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, komentár a odber.